Tak teraz moji fela, sme tu pri ďalšom pokračovaní hry League of Legends. Pardon. V tomto dieli sa budeme venovať konkrétne tomuto modu. Je to úplne nový mod. Je to úplne nový mod, ktorý sa venuje proste, je to mod 5 na 5, ide o to, že sa bojuje len na tomto moste. A myslím si, že toto je najprepracovanejšia mapa. Wow, to je nejak buknuté, ne? Najprepracovanejšia mapa, ako myslím graficky, aj to okolie a tak ďalej, ako som... aká je League of Legends. Pretože ako vidíte, tento most napríklad na začiatku je celý a on sa postupne rozpadá. Takisto aj niektoré časti tohto mostu sa rozpadajú. Dobre, toto som prežil. Chvíľka napätia. Ja si skúsim predstaviť zvuk. Tak, to mi troška viacej vyhovuje. Do faka. Keby som mal nesmrteľnosť. No, momentálne a ešte ide tu aj o to, že nemôžete si vybrať s kým chcete hrať. Jednoducho musíte hrať buď s tým, koho vám pridelilo, a na začiatku je tam možnosť si s niekým vymeniť hráča, alebo tam, kde normálne býva lock-in, tak tam sú také kocky, ktoré musíte získavať postupom času a výher a tak ďalej. A keď tam máte tú jednu kocku, tak to stlačíte a ono vám to dá random proste. Toto sa mi na tomto mode vôbec nepáči. A je to veľká škoda, tak ľudia si kúpia za svoje nahrané peniaze hráčov alebo týchto hrdinov a jednoducho ich nemôžu použiť, lebo tak si to zmysleli jednoducho, no tak to sa mi nezdá vôbec fér. A do faka, vôbec som sa nevenoval hre. Ježiš, toto je strašné. Takže sme prehrali. Určite si dáme ešte nejaký let's play z tohto modu, ale to až o nejaký čas, lebo momentálne som sa toho prejedol. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, tak dajte like, odber a samozrejme zdieľajte a komentujte. Takže se vás, moji felas.